Komunikácia mesta voči jeho obyvateľom je príšerná a denne to zažíva nemalé množstvo bratislavčanov. Teraz nehovorím o videjkách pána primátora, ktorý sa chváli, ako nám vybudoval priechod pre chodcov. Áno, presne tie videá, ktoré vyprodukovalo jeho 72 marketérov, ktorých platíme my všetci z našich daní. Hovorím o bežných potrebách bratislavčanov a ich komunikácii s mestskými inštitúciami pri riešení ich problémov. Ak vám od mesta príde odpoveď v posledný možný deň, môžete si zatlieskať. Väčšinou však príde výrazne po zákonnej lehote alebo nepríde vôbec. Stretli ste sa s takýmto prístupom aj vy? Neváhajte a dajte mi o tom vedieť. Podelím sa s vami o jednu zaujímavú situáciu. Môjmu známemu prišla výzva od mesta, aby sa ozval príslušnému oddeleniu vo veci nájmu pozemku pod garážou. Mobilné číslo? Vypnuté a nedostupné. Pevná linka? Tam si vypočujete iba všeobecnú prednahratú hlášku a následne vás hlas na druhej strane hovoru vyzve nahrať odkaz. Priatelia, toto je reálna komunikácia mesta s jeho obyvateľmi. Nevybavíte nič. Žiadny profesionálny prístup. Každá jedna priemerná firma vie, že komunikácia so zákazníkmi je základ. Škoda, že to nevie naše mesto. Naše mesto by malo byť k obyvateľom blízko. Malo by ich mať rado, malo by si ich vážiť. Opak je ale pravdou. Mesto je svojim občanom vzdialené na míle a doslovne na nich kašle. Ak ma zvolíte za primátora, bude riadna, včasná a zodpovedná komunikácia s obyvateľmi Bratislavy samozrejmosťou. Už žiadne vypnuté čísla, už žiadne meškajúce a nič hovoriace odpovede. Začneme komunikovať na úrovni a profesionálne, tak, ako si to ľudia, ktorí tu platia dane, zaslúžia.